Ahojte. Ak chceš ísť rýchlo, tak choď sám, ale ak chceš ísť ďaleko, tak poďme spolu. Tak takýmto tvrdením si možno dovolím privítať dnešného môjho hostia a je ňou milá, úspešná kaučka a pani Slavka Kočanová. Dobrý deň, vitajte. Ďakujem, dobrý deň. Pani Kočanová, možno hneď na úvod, tak skúsme začať možno opisom. Čo to znamená kaučing? Je to možno nejaká alternatíva psychológa, psychológie, alebo je to možno aj o niečom inom? Čo to všetko obnáša? Pretože ja som si prečítala aj možno na tom vašom webe, že sa to možno prirovnáva aj k tancu, možno k divadelnej hre. Prečo? Áno. O čom vlastne ten coaching alebo koučovanie je? Je to, tak ako ste povedala, dá sa to opísať k umeniu, dá sa to opísať k malovaniu, dá sa to opísať k tancu a dokonca sa to dá porovnávať aj s prácou taxikára. Pretože ten coach má úlohu sprevádzať. Coach je partner na ceste osobného rozvoja každého klienta, kde si klient sám určuje, kam pôjde, kedy sa tam chce dostať a akú cestu si vyberie. Dobre, ale potom, čím sa to vlastne líši od klasického psychológa? Líši sa to tým najdôležitejším, najpodstatnejším, a to je zodpovednosť. Kto preberá v tom procese zodpovednosť? V koučovaní sa tá zodpovednosť rozdeľuje medzi tých dvoch, to znamená klienta a kouča. Klient zodpovedá za to, kam pôjde a kedy sa tam dostane a či sa to vôbec naplní. A kouč preberá zodpovednosť za ten proces. Práve to som chcela aj v ďalšej otázke vlastne uviesť, že prináša to aj istú dávku zodpovednosti. Samozrejme vedieť aj odhadnúť, kde sa nachádza vlastne ten problém, ktorý chceme ísť riešiť. No a samozrejme, možno na mieste je aj nejaká taká tá intuícia. Vám pomáha pri tejto práci intuícia? Intuícia mi pomáha akurát v tom, aby som vlastne vedela, či ten človek je pripravený. Vtedy je to nejaký ten pocit, tá intuícia, že človek alebo klient teda nemôže, nechce, nevie a tá intuícia mi napomáha v tom, že ten klient sa nachádza v tomto štádiu. Áno, je pripravený, môže pokračovať ďalej na tejto ceste a môže dosahovať svoje ciele. A na základe toho vlastne môžem klásť otázky, pretože úlohou kouča nie je dávať rady. Úlohou kouča je pýtať sa. To je ten základný rozdiel, ktorý ste sa pýtala, ktorý vlastne súvisí veľmi, veľmi úzko s tou zodpovednosťou. Ako náhle ja dávam niekomu radu, tak preberám za ňu zodpovednosť. Takže základ je dávať tie správne otázky. Asi, samozrejme. Správne otázky, ktoré idú častokrát aj do hĺbky a častokrát ten človek sa musí zamýšľať veľmi, veľmi intenzívne a hlboko. Klienti mi častokrát hovoria, že doslova vyťahujú z pety tie odpovede. Je to veľmi namáhavý proces, po takej hodinke prichádza niekedy aj bolesť hlavy. A boli možno niekedy vo vašej, nazvem to tak, kariére situácie, keď vás možno tá intuícia sklamala? Alebo vždy sa dá spoľahnúť na tú intuíciu? Z môjho pohľadu tam nie je ani tá intuícia tak dôležitá ako samotný proces a ovládanie tej profesie, toho koučovania. Stále sa pripravujeme už na tú odpoveď, čo by som asi poradil tomu človeku. Čiže veľmi málo sa sústredíme v rámci komunikácie na počúvanie toho druhého. A keď nepočúvame, tak sme niekde úplne inde. Buď sme vo svojej hlave, alebo sme niekde myšlienkami mimo. Pani Kočanová, aké sú možno také tie najväčšie a najčastejšie dôvody, keď ľudia vyhľadávajú kouča? Myslíte v súčasnosti? Áno, súčasná doba. Áno, súčasná doba. V súčasnosti sa najviac stretávam s klientmi, ktorí sa snažia nájsť zmysel. Určite je to, alebo chcú spomaliť, jednoducho spomaliť v živote. To tempo, toto je asi taká najviac skloňovaná téma v dnešnej dobe, že? Určite. Tempo a čo vnímam ja ako coach, a určite nielen ja, ale aj psychológovia a terapeuti, je presýtenie informáciami. Ľudia príliš veľa hľadajú informácie, čítajú, chodia na rôzne vzdelávacie kurzy a podobne, majú veľmi veľa myšlienok, ale nevedia, čo s tým. To je asi taký najčastejší problém. Potrebujem sa už pohnúť.
a možno spracovať nejaké informácie. Využiť dá sa, dá sa povedať, že vlastne aj cieľom toho celého koučovania je, aby človek možno nejakým spôsobom spoznal seba samého, uvedomil si isté veci. Určite je toto najdôležitejšie. Cieľom alebo výsledkom koučovania by mal byť seba koučing. Seba coaching znamená, že poznám sám seba, viem, kam idem, viem, ktorú cestu si vyberiem, dokonca aj viem, kedy tam dojdem, stanovím si jasný termín a používam, ja tomu hovorím, takú tú svoju vnútornú motiváciu na to, aby som vedel, že teraz už nastal čas, kedy potrebujem tú zmenu. A teraz nastal čas, keď zmením tie automatizmy a keď naruším tie stereotypy. To je to najdôležitejšie. A možno niektorým ľuďom práve chýba to, respektíve nevedia nájsť, kde je tá motivácia, že? Áno, nevedia nájsť tú svoju vlastnú, vnútornú motiváciu. Najčastejšie sú motivovaní zvonku. Pani Kočanová, a medzi vaše obľúbené knihy patrí Alchymista. Uh-huh. Priznám sa tak úprimne, ja sa na túto knihu už chystám tiež, pretože Paulo Coelho je môj obľúbený autor. Mňa tak veľmi zaujíma, že prečo práve Alchymista je vašou obľúbenou publikáciou? Prečo ju odporúčate ľuďom? Keď si dobre pamätám, bola to jedna z prvých kníh, ktorá ma hlbšie oslovila a dokonca, keď si dobre pamätám, tak to bola kniha, ktorá zmenila osudy dvoch mladých ľudí. Popri mne, keď som začala čítať, v tej dobe som bola v Bratislave, tam som pôsobila a pracovala 3 roky a mala som tam priateľov, ktorí sa takisto hľadali ako ja v tom veku. A pamätám si, že bolo to leto a ja som ju čítavala a jeden kamarát, ktorý sa zamiloval do jedného dievčatia, jednej baby, tak veľmi túžil nejakým spôsobom osloviť. A ja som čítala práve tú knihu a tie myšlienky, ktoré boli v tej knihe, som mu nahlas prečítavala a on na základe tejto knihy oslovil tú babu a dali sa dokopy a dnes žijú, majú rodinu, majú deti. Čiže to bola jedna z vecí, ktorú si veľmi pamätám. Ale mňa knihy, aj tamto Alchymista oslovili, teda oslovujú, alebo podobné knihy ma oslovujú iným spôsobom v každom v životnom období. Hej? Čiže vtedy ma oslovilo práve to, že sa jedná o príbeh mladého pastiera, tuším sa volal Santiago, ktorý túžil naplniť svoj osobný príbeh, svoj sen. Hej? A v dnešnej dobe je to už hlbšie. Dnes si už potvrdzujem. Áno, je to fajn, je to dobre, kde som dnes. Hej? Čiže je to veľmi pekný príbeh, ktorý odporúčam každému, kto chce zažiť alebo uskutočniť svoj sen, svoj osobný príbeh. Respektíve, kto sa ešte možno nejakým spôsobom aj hľadá. Áno, môže to byť taký štarter k tomu, k tomu osobnému rozvoju určite. A vy radi pozeráte aj rozprávky, radšej ako správy som sa dočítala. Áno, v podstate je to áno o tom, že tie rozprávky a deti nás vôbec učia, ako máme my dospeláci žiť v tejto dobe. Prečo je to tak vo vašom prípade? Prečo tie rozprávky sú u vás na prvom mieste? V čom vám možno pomáhajú? Je to podobné ako s knihami. Je to príbeh a je to úprimný príbeh. Je tam veľa múdrosti, múdrych myšlienok, ktoré som niekdy, keď som pozerovala rozprávky, potrebovala k niečomu úplne inému. Ale dnes už, keď si pozriem rozprávku aj 10 krát, tak vždy tam nájdem niečo zaujímavé. A keď to pozeráme s mojimi babami, teda s našimi deťmi, tak je to úžasné ešte aj v tom, že už aj oni vnímajú v tomto veku, čo tam zaznieva. Sú tam myšlienky o priateľstve, o živote. Čiže ja som rada a práve preto uprednostním rozprávky pred správami. Lebo mi vlastne pripomenú to, čo je dôležité. No, ja možno trošičku nadviažem. Ja momentálne čítam o publikáciu o vlkoch. Prirovnáva sa tam život vlkov spolu aj so životom nás ľudí. A mám taký dojem, že v dnešnej dobe sa možno my dospeláci nevieme hrať. Alebo sme sa prestali hrať. Nevieme, ako sa hrať. Tak hranie je činnosť kreatívna.
Ja v koučovaní používam práve takéto spôsoby alebo nástroje, aby človek si dokázal niečo predstaviť. My častokrát využívame len jednu stranu nášho mozgu a to je vlastne tá ľavá, to je to rácio. A tá práva je tá kreatívna, ktorú ak si chceme niečo predstaviť, ak chceme niekam ísť a chceme robiť veci inak, hej, tak potrebujem naštartovať práve tú ľavú hemisféru. Tam je tá kreativita a to je to hranie. A tam prichádzajú nové nápady, tam prichádzajú nové možnosti, ktoré by nás nikdy nenapadli. Čiže chápem, áno, to hranie je v živote veľmi dôležité a na to zabúdame a to práve dokážu deti. Čiže opäť sme len dospeli k tomu, že tie deti nám k čomu všetkému v živote pomáhajú, ako vôbec fungovať v tejto dobe, v tomto svete. Áno, v podstate deti nám pripomínajú, že aj my sme raz boli deťmi a že je dobré to využívať a vraciať sa späť do toho veku a že v každom z nás je v podstate skryté malé dieťa, ktoré sa chce hrať a ktoré pri tom hraní dosahuje úžasné výsledky, pretože deti dokážu zažiť ten stav, o ktorom hovoríme, ten flow. Vlastne sústrediť sa na jednu činnosť a nebyť vyrušovaný okolitým svetom. Zabudnú na svet, zabudnú na čas. Byť tu a teraz. Presne tak, to je asi to najpodstatnejšie, áno. Pani Kočanová, vy veríte v to, čo nevidíte. Mm-hmm. Teraz možno trošičku aj prepojím s tým, že asi to krásne je očami neviditeľné, ako sa hovorí, že? A tak skúste možno vy ešte trošičku konkretizovať. No verím v potenciál, v ktorý ľudia neveria kvôli tomu, lebo ho nikdy nevideli a nevedia, koľko toho potenciálu sa skrýva v nich samotných. Že máte možno pocit, že niektorí ľudia sa podceňujú? To je častý pocit. Väčšina z nás sa podceňujeme, väčšina z nás nevyužíva ten svoj potenciál. Čo myslíte, koľko potenciálu človek využíva tak v priemere? Berme tomu, že 100% je to maximum. Je to tak okolo 10%. A to je dosť málo. To je dosť málo. Hej, niekto viac, niekto menej, záleží zasa od činnosti. Niekto v nejakej činnosti dokáže využiť aj 50, ale v niektorej je stále len na tých 10. No a my, koučovia, veríme v ten potenciál a keď vojdeme, sa tomu hovorí, do tej hlavy toho koučovaného, tak tam je toho veľmi veľa. A hlavne je tam veľmi veľa poznania, veľmi veľa skúseností a tie vôbec nevyužívame. My to nechávame niekde v minulosti, tým, že sme zažili niečo zlé, že sme museli prekonávať nejaké prekážky a nevyužívame to, v čom sa nám darilo, vlastne tu a teraz a v budúcnosti. A to nás potom brzdí s tým spôsobom. Samozrejme. Vy aj uvádzate, že o vzťahy sa možno treba aj nejakým spôsobom starať, ako prirovnávame to ku kvetine, áno. Mm-hmm. S tým úplne samozrejme súhlasím, ale čo si myslíte? Je vždy nevyhnutné k tomu, aby sme sa nejak postarali o fungovanie v živote, o tie vzťahy? Je nevyhnutné mať pri sebe ešte nejakého možno radcu? Alebo si všetkým možno treba prejsť o samote, osamelosti? Ako to funguje? Kedy to má možno taký najväčší efekt? Ja nemám na to všeobecný návod, už len kvôli tomu, že beriem každého jedného človeka ako jedinečnú bytosť. Každý prežíva nejaký ten svoj príbeh, svoj osobný príbeh a má svoje vlastné situácie, ktoré môžu byť síce podobné s niekým iným, ale je to jeho príbeh. Už len tá genetika, každý sme jedinečný. Hej? A tým pádom každý to vnímame úplne inak. Niekto potrebuje radu, niekto potrebuje kouča, niekto potrebuje dobrú otázku, niekto potrebuje dobrú knihu a niekto rozprávku. Čiže je to individuálne. Je to individuálne. A dávať všeobecné návody, dávať všeobecné rady, že takto to funguje v desiatim, takto urob, tak to môže byť veľmi zradná cesta. Práve preto je veľmi dôležité spoznať sa, spoznať, čo je moje, čo mi robí dobre, a v čom sa cítim, ja tomu hovorím, doma a na základe toho sa rozhodovať. Čiže ono v podstate tak či tak, mám dojem, že ten coach vie tak toho človeka možno nasmerovať presne už len v takých tých detailoch, ktoré dokážu urobiť možno veľké veci a rozhodnutie o životoch ľudí, nie? Určite, ako som hovorila v úvode, úloha coacha je byť dobrým partnerom a byť sprievodcom, ktorý vlastne usmerňuje toho klienta, toho coachovaného na jeho ceste. Ja tomu hovorím, že dostať sa z bodu A do bodu B. A to je vlastne proces.
na začiatku sa definujú ciele, potom nasledujú otázky na uvedomenie si, kde sa momentálne nachádzam, v čom sa mi doteraz darilo, v čom sa mi nedarilo, samozrejme tiež veľmi dôležité si uvedomiť. No a potom sú tu ďalšie otázky na tie možnosti, aké prichádzajú do úvahy, ktoré sa mi ponúkajú, čo potrebujem, hej, riešiť. No a keď si toto všetko vlastne porozprávame, nájdeme nejaké nové možnosti, tak nasleduje tá posledná etapa, to štádium, ktoré odlišuje kouča od ďalších profesí, a to je akcia. Mm-hmm. Akčné kroky. Čo bude ako prvé, čo chcete urobiť? To je veľmi dôležité, pretože dnes sú ľudia veľmi rozptýlení, čo sa týka cieľov. Nevedia, čo robiť prvé, aby to malo ten najväčší dosah na ich život. Áno, je to také chaotické, mám pocit, nie? Častokrát. Áno. To sú také, keď si predstavíte taký lievik a tam sú myšlienky ako nite, ktoré sú posplietané a neviete, ktorú z nich máte vlastne vyťahnuť, aby sa to celé spustilo a prešlo to. Mm-hmm. Hej, a coach je tu na to, aby sa pýtal, aby ste dokázala vybrať to najdôležitejšie z toho a začať to riešiť. A potom sa spustí tá lavína. A možno teraz s tým aj súvisia prekážky. Do života sa nám dostávajú určite aj nejaké prekážky v rôznych situáciách. Samozrejme, skúšajú nás, ako to dáme, akým spôsobom si cez to prejdeme, ako vlastne zvládneme výsť z tej komfortnej zóny. Ale ako ich možno zvládnuť? Je najprv potrebné pochopiť zmysel tých prekážok? Opäť je to veľmi individuálne, ale prekážky určite sú veľmi užitočná vec. Prekážky nás posunú už len tým, že ich prekonávame. Musíme sa niečo naučiť. Hej? A samozrejme, prekonávať prekážku tým istým nefunkčným spôsobom nemá zmysel. Je veľmi dobré sa naučiť niečo o tom, v čom sa nám nedarí, a nájsť nejaké nové riešenie, aby sme sa posunuli. Lebo ak budeme robiť 10-krát tú istú chybu, tak sa nikam neposunieme. Stále rovnaký výsledok. Áno. Pani Kočanová, mysel, možno naše nejaké predstavy, ilúzie o istých záležitostiach v živote, či o vzťahoch, alebo možno o nejakých iných situáciách, a nám možno navodzujú takéto, by som povedala, takú predstavu, ktorá nás môže aj klamať v živote, oklamať nás. Že nie je proste vec alebo záležitosť, situácia taká, ako sme si predstavili, a uniká nám možno práve taká tá realita. Ako vôbec fungovať v živote tak, aby sme sa potom nesklamali? Brať možno ten život práve v tom prítomnom okamihu a byť možno takým tým vedomým pozorovateľom, aby sme sa nesklamali, alebo ako sa tak nastaviť, aby sme sa nesklamali? No, tu padlo niekoľko vecí. Hej. V prvom rade na začiatku bola tá ilúzia. Ak žijeme v ilúzii, v ktorej sa väčšine len porovnávame s niekým iným, s okolím a podobne, tak nežijeme svoj vlastný život, svoj vlastný príbeh. To ďalšie bolo, čiže prvá je ilúzia, to ďalšie bolo porovnávanie sa, a vy ste tam spomínala, ešte tam bola nejaká možno otázka. Možno nejaká predstava, hej? Lebo ja si zase myslím, že vždy si možno treba nejakým spôsobom utvoriť predstavu o budúcnosti, aby sme vedeli proste zamakať v tom živote na sebe tak, aby sme tú predstavu alebo nejaký sen, cieľ dosiahli. Áno, a práve tá predstava, hej, by nemala byť len nejaká ilúzia, ale malo to byť niečo z nás, niečo autentické, niečo reálne. A keď je to predstava v podobe ilúzie, ktorú sme zostavili na základe príbehu niekoho iného, chceme sa mu podobať, je to nejaký veľký vzor a chcem byť presne taký, to sa stáva často mladým ľuďom, ale aj ľuďom v neskoršom veku, tak sa kľudne môže stať, že budeme sklamaní, lebo budeme mať nejaké veľké očakávania, nebudeme schopní využiť ten svoj potenciál. Zistíme, že nám to nejde tak jednoducho, budeme hľadať skratky, hej, a znova sa budeme len porovnávať, tak to môže byť veľké sklamanie. A vtedy nastáva ten zlom, keď veľmi rýchlo meníme niečo. Dáme to na bok, nebudeme skúšať ďalej, čo nám funguje, a vyberieme si znova nejaký nový cieľ, čo nie je zlé, hej. Ale vyskúšali sme všetko, využili sme svoj potenciál naplno, kvôli čomu sme to vzdali. Čiže ono v podstate, aký je recept? Ako sa tak nastaviť v živote, aby k tým sklamaniam nedošlo, aby sme tomu všetkému predišli? To je to
tá sranda toho celého, že kouč recepty a návody nedáva. Takže recept je ten, aspoň ak by som mohla dať sa koučovať. Toto je to, čo môže pomôcť tomu človeku. Po prípade nájsť si svoju vlastnú cestu neporovnávaním sa. Ak mám nejakú predstavu, tak nelipnúť na nej, však sa nič nedeje, ak si ju zmením. A ak tá predstava je taká tá skutočná, reálna a ja jej verím, tak ísť si za tým a robiť to najlepšie, ako vieme. Asi tá viera a trpezlivosť, vytrvalosť, húževna, to sú na mieste, že? To sú to, čo všetci vieme, hej? Aj. Ale nejak začať, čím začať, je veľmi dôležité. Častokrát si dať za cieľ niečo reálne, čo má aj termín, hej. Nedáva to úplne všetko len tak, že čakaj, raz to vyjde, to je cesta, hej. Ak niečo naozaj chcem, tak si za tým idem. Už len taká jednoduchá vec, keď idem na dovolenku, alebo idem na túru do hôr, tak prvá vec je predstava, kde chcem byť, kedy tam chcem dojsť. Ako konkrétne to miesto bude vyzerať, čo všetko potrebujem, hej? A to je presne v živote. Nejdem sa len tak túlať. Ak by som sa išla len tak túlať, tak môžem zablúdiť. Samozrejme, môžem povedať, idem sa poprechádzať. Ale aj tam je cieľ. Kvôli čomu? Čo tým získam? No spokojnosť, hej? Kľud. Čiže všetko má svoje prečo, hej? Má to mať nejaký zmysel a je to nejaký istým spôsobom cieľ, hej? Nebojme sa toho. Ale tú cestu treba stále nejakým spôsobom sledovať, že? No, je dôležitá. Ak nebudeme, čo sa môže udiať najhoršie? Môžeme spadnúť? Potom si uvedomíme, že je potrebné niečo opraviť? Že možno to bola nejaká prekážka, ktorá nás posunula ďalej? Alebo si stanoviť novú cestu? Mm-hmm. Určite, ale ako sa hovorí, cesta je cieľ. Takže to prežívanie tej cesty tu a teraz je veľmi dôležité. Aby sme si veľa vecí zapamätali. A ako je to, pani Kočanová, možno s ľuďmi, ktorí nám prichádzajú do života? Súhlasíte s tým, že sú možno nejakým zrkadlom našej osobnosti, nášho vnútra? Každý jeden človek, ktorý nám prichádza do cesty, je nejakým, určite nejakým zrkadlom alebo niečo, čo v tú dobu možno aj potrebujeme. Každý človek nám dáva nejakú informáciu. Ja častokrát hovorím, že to nie je náhoda, hej, že sa stretneme, že som tu dnes ja s vami, že sa rozprávame. Je to, znova je to cesta, hej, a je to cesta smerom k niečomu, čo je pre mňa nejaký cieľ a pre vás takisto. Takže určite, každé jedno stretnutie možno v živote má nejaký dôvod, aby sme možno na niečo prišli. Má nejaký dôvod a možno nejaký zmysel. Určite. Asi nie možno, ale určite nie. Pani Kočanová, tak ešte na záver. Skúste nám povedať, akú rozprávku by ste nám odporúčali? No, okrem tých slovenských, ktoré sme už teraz videli dosť, slovensko-českých počas Vianoc, tak ja určite odporúčam, ak človek chce uskutočniť nejakú zmenu, tak moja obľúbená je Krúdovci. Poviete aj dôvod? Áno, samozrejme, ako vykročiť z komfortnej zóny. Tam je, ak sa zapozeráte, zistíte veľmi rýchlo. Aká je pointa? Potom je to určite... Tuším, sa to volá v slovenčine psia duša, alebo psi poslani v češtine. My to máme radšej v češtine. Tak tam je tých múdrostí do nekonečna. Potom je to aj Zootropolis, tuším, sa to volá. Tak tam je toho byť niekým, hej, samozrejme. Každý môže byť niekým. Stačí si niečo prijať a mať sen. Veľmi veľa rozprávok, ktoré tak majú. Ja si to určite zapíšem. Pani Kočanová, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, samozrejme aj za tipy a rady do života. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Pekný deň.